Dobrý deň, vítajte, zdravíme. Ďalej. Dobrý. Máte veľa práce momentálne? Áno. Koľko času zvyknete tráviť vo svojom ateliéri? Koľko času? V podstate od rána od 9. do večera do 8. A ako dlho sa už venujete tomu, čo robíte? No, bude to viac ako 20 rokov. A od malička ste inklinovali k výtvarnému umeniu a móde? A nebolo ťažké sa presadiť s vašim remeslom tu v Košiciach? Myslím si, že nie, lebo začiatok 90. rokov bol taký, aký bol. Takže nechcem povedať, že to bolo jednoduché, ale šlo to pomaličky. A myslíte, že v našom meste máte konkurenciu? Nemyslím si, že by to bolo, že slovo konkurencia je správne. Myslím si, že každý má svoj štýl a také nejaké svoje zaradenie, tak by som to nebrala. Uh-huh. A rada prijímate výzvy? Myslím si, že áno, ale nevyhľadávam ich. Ste extrovert či introvert? To záleží od situácie. Aká situácia napríklad, keď ste extrovert? Keď mám dobrú náladu a som s priateľmi, ktorých mám rada a nemusím sa na nič hrať, tak vtedy určite som extrovert. A čo vás pri práci inšpiruje? Práca. A v zahraničí ste úspech neskúšali? Čo je to úspech? Nie, nepokúšali ste sa preraziť v zahraničí? Neviem, slovo preraziť, myslím si, že je príliš silné na to, keď človek má niekoľko výstav vonku alebo sa prezentuje v zahraničí. Je to príliš dlhá cesta a možno viac námahy ako výsledku, častokrát. A máte nejaké vysnívané mesto, miesto alebo krajinu? Netvrdila by som, že nemám, ale nie je to niečo, môžem povedať, že čo sa mi páčilo najviac, by bola asi vhodnejšia otázka. Tak čo sa vám páčilo najviac? New York sa mi páčil najviac. Ešte raz? New York sa mi páčil najviac. Takže rada cestujete? Rada cestujem, áno. A auto alebo vlak? Auto, vlak nie. Dovolenka pri mori alebo na horách? Aj. S priateľmi alebo radšej s rodinou? Aj. Na akom najzaujímavejšom mieste ste boli, okrem toho New Yorku? Myslím, že Bretonsko je pre mňa ďalšie miesto, ktoré bolo pre mňa najzaujímavejšie. Vedeli by ste si možno predstaviť tam žiť? Žiť nie, ale odísť na pár mesiacov určite áno. A čo sa vám najviac páči tu v Košiciach? Tu som sa narodila. Ľudia... To, že je to blízko prírody, že nemusíte dlho cestovať, aby ste sa dostali do celkom inej krajiny. Nemyslím si, že by som bola nejaký vyložený patriot, ale vždy sa tu rada vrátim. A vieme o vás, že sa venujete odevnému dizajnu a maľbe na hodváb. A čo vás na tejto práci baví najviac možno? Sloboda. A vytvorili ste kolekciu cyklistických dresov. Ak dobre vieme, rada bicyklujete teda? Áno. A akému športu sa ešte venujete? Nikdy som nebola veľký športovec, skôr ma život donútil k tomu a nakoniec som si k tomu našla cestu. Asi, že turistika, bicyklovanie a v zime čiastočne lyže. A máte rada adrenalín? Tak by som to nenazvala. Ja už som na to trochu staršia. A v mladosti ste mali rada adrenalín? Čo sa športov týka napríklad? To asi nie. Myslím, že som niekde v strede. Myslím, že to robím preto, aby som vyrovnávala nejakú takú tú duševnú prácu. Aby to bola nejaká rovnováha. Aby to nebolo len niečo statické, tak potrebujem takú dynamickú protiváhu. Toto je cieľ môjho športovania. Uh-huh. A lyže alebo bicykel? Bicykel určite. Zima či leto? Jeseň, jar. Šport alebo zábava alebo práca? Zo všetkého s mierou. A myslíte si o sebe, že ste workoholička? Nie, myslím si, že som workoholička. Mám rada svoju prácu, ale neobetujem tomu úplne všetko. A ste rodinný typ človeka? Neviem, nenazvala by som to tak. Dom alebo byt? Byt. Hotel alebo chata? Penzión. Príroda či mesto? Aj. Obľúbený nápoj? Nemám veľmi niečo vyloženie obľúbené. Voda? A káva alebo čaj, keby si... Káva. Meso alebo zelenina? Per partes. Úplne jedno. Sladké či slané?
Sladké. A ste za moderný spôsob stravovania, ako je raw, bio a tieto moderné veci? Áno, ale nie som schopná to dodržať. Najobľúbenejšia kuchyňa? Možno, že talianska. Máte nejaké najobľúbenejšie miesto tu v Košiciach? Áno, mám. Svoj ateliér? Nie. Nie, nemám. Páči sa mi to miesto, kde je Villa Casa, Camelot, právnická fakulta, uh-huh. Také malinké územie, uh-huh. Vyzerá to ako malé Taliansko. Uh-huh. A najväčší úspech v živote? To, že môžem robiť to, čo ma baví. A radšej maľujete obrazy alebo navrhujete odevy? Nedá sa to takto zadefinovať, záleží od situácie, ale myslím, že je to tak pol na pol. Uh-huh. A máte nejaké ciele, možno, ktoré sa vám zatiaľ nepodarilo dosiahnuť? Nedávam si už v tomto veku ciele. A zvyknete byť pri práci nervózne? Nemyslím si, že je to nervozita, je to skôr taký, že nepokoj. Keď neviete, ako ďalej s niečím pokračovať, tak sa vám stane, že sa dostanete do takej situácie, neistoty. A cholerik, flegmatik, sangvinik alebo melancholik? Ako by ste sa zaradili vy? Myslím si, že... Z každého niečo? Nie. A to je veľmi... Nie je to nič také, čo by som povedala, že presne toto som. Mm-hmm. To nie. A akú vlastnosť najviac neznášate na ľuďoch? Ľahostajnosť. Nedôslednosť. Nespoľahlivosť. A vaša negatívna vlastnosť možno? No to nemusím prezrádzať. A pozitívna? Neviem, myslím si, že som pomerne optimistická osoba, tak toto pokladám za niečo pozitívne, že človek je optimistický, že nehľadám vždy nejaké, nehľadám príčinu svojho neúspechu v niekoho iného, ale snažím sa nájsť problém ako keby v sebe. Neobvinujem nikdy nikoho z neúspechu svojho. A bývate pred kamerou nervózne, alebo ste nervózne teraz? Nie som nervózna. Od svojich 16 rokov som pracovala v Slovenskej televízii ako brigádnička, takže toto mi nepríde. Takže ste zvyknutá. Výmočné. Keby ste vedeli, že čo vás čaká, tak by ste nás pustili dnu? Určite áno. Dobre. Ďakujeme veľmi pekne za rozhovor a dovidenia. Dobre.